Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Yetim. Menujem sa jazyku PHP a pokračujem v lekcii o datových typoch. Skôr ako sa budeme venovať vlastnému obsahu tejto lekcie, ešte niečo, čo som si všimol, keď sme minulé lekcii prenášali súbory na server webdarma.cz. Toto PHP je umiestnené mimo tela, telo končí tu. Ako je teda možné, že sa to správne na stránke zobrazuje? Ak si spustíme server localhost 2.3000 a tento raz musíme pridať aj lomeno index buffer, pretože som si to premenoval PHP, tak vidíme, že naša stránka sa zobrazila v poriadku. Tie nápisy sú tu na spodu. Keď si dáme zobraziť zdrojový kód stránky, to znamená výsledok práce PHP skriptu, tak vidíme, že ten výsledok je umiestnený až za telom. Napriek tomu je to zobrazené správne. Dôvod je ten, že keď si teraz dáme preskúmať stránku a na záložke elementy si tú stránku zobrazíme. Vidíme, že táto časť, ktorá je výsledkom práce PHP skriptu, je už umiestnená v tele. Browser nám pomáha podobne ako JavaScript s chybami. Inteligentne opravuje to, čo sa opraviť dá. V tejto lekcii budeme pracovať s terminálom, pretože ako sme si povedali v časti, čo dokáže PHP. PHP dokáže skriptovať aj v príkazovom riadku. Dokážeme vytvoriť PHP skript, ktorý beží bez servera alebo prehliadača. Vytvorím si nový súbor, nazvem ho 1.php. Začnem tu klasicky otáznik PHP a hneď si dám aj koncovú značku. Dám si vytlačiť do konzoly nejaký text, echo, a tým textom bude ahoj do konzoly. Uložím to a teraz, keď si tu nájdem terminál a napíšem PHP a meno súboru, ktorý chcem spustiť, tak tu mám ten text ahoj do konzoly. Prvým typom, ktorým sa budeme dnes zaoberať, je premena typu integer. Ako sme si už povedali, je to celé číslo. Je reprezentovaná 4 bajtmi a je rozsah je od minus 2 miliardy 147 miliónov 483 638 až 2 miliardy 147 miliónov 483 647. Priradenie hodnoty do premennej typu integer môže vyzerať nasledovne. Tu priradzujeme celé číslo do tej premennej, celé číslo 123. Samozrejme, môžeme priradiť aj záporné celé číslo. No a tuto začína byť zaujímavé. Do premennej A priraďujeme číslo osmičkovej sústave. V osmičkovej sústave sa počítačom pracuje ľahko. Pomocou troch bitov môžeme vyjadriť čísla od 0 po 7, čo sú práve čísla, ktoré používa osmičková sústava. Pozrieme si video, kde sa počítajú ovečky osmičkovej sústave. V tomto videu nájdete aj spôsob počítania ovečiek v šestnáctkovej sústave. Counting in octal is very similar to counting in decimal. Since there are no symbols for 8 or 9, the highest quantity which can be represented in the ones column is 7. Counting an eighth item causes the ones column to start over at 0 and the next column to increment. So the second column counts the number of eights. Therefore, in octal, the number following 7 is 10, which looks just like the decimal number 10. After octal 10 comes octal 11, 12, and so on until we get to octal 17. At that point, we go to octal 20. The second column has now counted 2 eighths, or 16.
We continue like this until we get to the highest number we can represent with two digits, octal 77. At that point, the ones and eights column start over at zero, and the third column increments. The one in the third column represents eight eights, or 64. Keď chceme teda pracovať v osmičkovej sústave s nejakým číslom, tak ten zápis začneme nulou. A dáme si zobraziť v konzole teda číslo 123 v osmičkovej sústave. Aby som nemusel stále písať do terminála PHP medzera 1.php, môžem si nainštalovať rozšírenie. To rozšírenie sa bude volať CodeRunner. Dá sa použiť tento CodeRunner aj pre iné jazyky, nie len pre PHP, ako vidíme aj tu. Je tu celkom obrovské množstvo jazykov. Pre nás je dôležité, že sa tu nachádza PHP. Tak si ten runner nainštalujeme. Nesmieme zabudnúť refreshnúť. Môžeme ho už používať teraz. Pribudla nám tu táto ikonka. Klikneme na ňu a máme tu výsledok 83. Z toho videa, ktorého ukážku ste videli, by vám to už malo byť jasné, prečo 83. Vzniklo to z toho, že sme tie číslice postupne násobili mocninami osmičky. Jednotka, to je už vlastne 8 na druhú, čiže 1x64. Plus dvojka, to je prvá mocnina osmičky, čiže budeme násobiť dvojku osmičkou. 2x8. A túto trojku budeme násobiť 0. mocninou osmičky, 8 na 0 je 1, čiže plus 3x1. Uložíme, kliknúť na túto ikonku, môžeme vymazať výstup, spustíme. A máme tu dve 83 vedľa seba. Tu nemôžeme samozrejme používať tú značku BR, keď to chceme dať pod seba. Pozrieme sa, čo by sa stalo. Značka BR sa dá používať v prehľadači a my nie sme v prehľadači. Vymažeme, spustíme. Tú značku BR jednoducho berie ako obyčajný text. Keď sa chceme dostať na nový riadok, musíme použiť spätné lomitko a N. Uložiť, spustiť. Teraz máme tie čísla pod sebou. To bola osmičková sústava, teraz šestnáctková sústava. Číslo začína 0x a použijeme teraz zápis 12a. Šestnáctková sústava používa číslice od 0 po 9, od 10 do 15 používa písmena A, B, C, D, E, F. F je 15. Tento riadok zatiaľ zakomentujeme, uložíme, vymažeme, spustíme. A dostali sme 298. Tento text je tu chybný. Do premennej sme priradili celé číslo 123. Tu sme priradili číslo 12a. A v desiatkovej sústave tomu zodpovedá číslo 298. Vypočítame si ho podobne, ako sme to robili pri osmičkovej sústave. Táto jednotka nám reprezentuje 16 na druhú. 16 na druhú je 256. Dvojka to je 16 na prvú, čiže 16. A Ačko to je desiatka. 16 na 0 je 1, takže 10 krát 1. Uložíme. A naozaj je to 298. Tým by sme mali za sebou datový typ integer, datový typ pre celé čísla, nasleduje datový typ double. Premenná typu double je reprezentovaná 8 bytmi a jej rozsah je minus 1,7 x 10 na 308 až 1,7 x 10 na 308.
Najmenšie kladné číslo je 3,4 x 10 na minus 324. Pri type double máme k dispozícii 15 platných číslic. To znamená, presnosť je 15 číslic. Priradenie hodnoty do premennej typu double môže vyzerať nasledovne. Tu si treba zapamätať, že nepoužívame desatinnú čiarku, ale desatinnú bodku. No a môžeme používať aj vedecký zápis. Chceme zobraziť číslo, ktoré má vedecký zápis minus 1,2 krát 10 na tretiu. Napíšeme Ečko a 3. Tento riadok nepotrebujeme. Uložíme a výsledkom je číslo minus 1200, pretože tento zápis znamená vlastne minus 1,2 krát 1000. 10 na tretiu je 1000. No a keď násobíme desatinné číslo tisícko, tak tú desatinnú bodku v našom prípade posunieme o 3 miesta doprava. Boli sme za jednotkou, o 3 miesta doprava sme na konci. Ďalší príklad bude na záporný exponent. Tu dáme kladné číslo, len exponent dáme záporný. Takže 1,2 e minus 3, čiže 1,2 10 na minus 3. Tento raz je výsledkom 12 10 tisícin, pretože čiarka bola pôvodne medzi jednotkou a dvojkou. Opäť máme exponent 3, tento raz je exponent záporný, tak nebudeme sa posúvať ako v tomto prípade smerom doprava o 3 miesta, ale tento raz pôjdeme smerom doľava o 3 miesta. Čím sa dostane desatinná čiarka sem. Máme za sebou aj druhý datový typ, pokračujeme na reťazec string. Reťazce sa zapisujú do úvodzoviek alebo apostrofov. Sú aj ďalšie spôsoby, zatiaľ sa uspokojíme s týmito dvomi. Pokiaľ potrebujeme úvodzovky použiť vo vnútri reťazca, použijeme tzv. Escape sekvenciu. A tá escape sekvencia začína spätným lomítkom. Ak potrebujeme reťazci použiť spätné lomítko, použijeme dve spätné lomitka po sebe. Pomocou toho spätného lomitka môžeme do textu vložiť aj ďalšie užitočné znaky. Čo to má vlastne znamenať? Skúsime si vytlačiť spätné lomitko, použijeme úvodzovky a to spätné lomitko. Uložíme, máme tu chybu. Spätné lomitko má špeciálny význam, takže ak chceme to spätné lomitko zobraziť, tak musíme použiť dve spätné lomitka po sebe a teraz sa nám zobrazilo jedno spätné lomitko. Spätné lomitko N sme už použili, znamená to prechod na nový riadok. Pre prechod na nový riadok môžeme použiť aj zápis spätné lomitko R. Spätné lomitko R je návrat vozíka. To R-ko je samozrejme return, návrat, carriage return. To ešte pochádza z čias používania písacích strojov, kde keď sme chceli prejsť na nový riadok, tak sme použili páčku na ľavej strane písacieho stroja. Použitím páčky sme dosiahli to, že sme potom mohli písať na nový riadok. Teraz si to vyskúšame, to spätné lomitko R aj v praxi. Pre zobrazenie textu na novom riadku použijeme najskôr spätné lomitko N. A to spätné lomitko N môžeme dať aj sem. Spätné lomitko N. Zobrazíme si tu nejaký text. Návrat vozíka. Uložíme a máme tu jedno spätné lomitko, napriek tomu, že tu sú až 3, ale spätné lomitko má špeciálny význam. Preto keď ho chceme zobraziť, musíme dať po sebe dve spätné lomitka a spätné lomitko N znamená nový riadok a teraz tam použijeme ten návrat vozíka, čiže R-ko. Uložíme a máme úplne rovnaký výsledok. Spätné lomitko T je tabulátor. Napríklad vložím tabulátor sem. Spätné lomitko T uložím. Tabulátor nám posunie to ďalšie slovo na ďalšiu odrážku. Ak chceme zobraziť úvodzovky v tom texte, úvodzovky majú tiež špeciálny význam. Ukončujú nám reťazec. Keby som dal takéto niečo, že chcem zobraziť tú úvodzovku,
tak už vidím podľa toho počiarknutia, že by to nešlo. Keď ju tam chcem mať, tak musím použiť tú escape sekvenciu so spätným lomitkom. Vidíme, že chyba zmizla a naozaj sa mi zobrazili aj úvodzovky. Podobne je to aj so znakom dolára. Dolár má tiež špeciálny význam. Začína dolárom meno premennej. Keby som chcel dať nejaký text, napríklad takto, vytvárame premennú. No a chcel by som tu dať nejaký príklad, dolár a názov. Pustil by som ten program. Tak máme takto, vytvárame premennú a nič. Pretože ako bolo povedané niekde na úvod, pokiaľ do premennej nič neuložíme, priradovacím príkazom má hodnotu prázdneho reťazca. Ako dosiahneme, aby sa ten dolár zobrazil aj s tým názvom, opäť použijeme escape sekvenciu, uložíme, takto vytvárame premennú a máme tu už aj ten dolár s tým názvom. Keď použijeme za tým spätným lomitkom 3 čísla, sa nám zobrazí znak, ktorého kód osmičkovej sústave je práve skupina tých troch čísel. Písmeno X má kód osmičkovej sústave, to je tento stĺpec, 170. Takže dáme sem lomitko a 170. Uložíme a máme tu X-ko. Keď ten kód bude v 16-kovej sústave, tak použijeme lomitko X. V 16-kovej sústave si dáme zobraziť Y. Kódy v 16-kovej sústave sú v tomto stĺpci a X. Y v 16-kovej sústave je zakodované ako 79. Takže sem dáme 79. Malo by sa nám zobraziť Y. Máme ho tu. Escape sekvencie a odkazy na premenné môžeme použiť len v reťazcoch, ktoré sú uzavreté v úvodzovkách. S textovou premennou môžeme pracovať ako s celkom, ale môžeme pristupovať aj k jej jednotlivým znakom. Vytvoríme si premennú, do ktorej uložíme celé číslo 20. Teraz chceme zobraziť text, použijeme úvodzovky a ten text bude premenná a dáme meno tej premennej. Už vieme, že keby sme to dali takto, tak to nebude fungovať, pretože dolár má špeciálny význam a keď chceme dolár zobraziť, musíme pridať spätné lomítko. A sa nám zobrazí text premenná, dolár prem má hodnotu a teraz chceme tú hodnotu vytlačiť, tak použijeme dolar prem bez toho spätného lomitka. Premenná dolar prem má hodnotu 20. Ako sme si povedali, escape sekvencie a odkazy na premenné môžeme použiť iba v reťazcoch, ktoré sú uzavreté v úvodzovkách. Odkaz na premenné to je toto, že v reťazci napíšeme meno premennej. Keby sme tieto úvodzovky nahradili apostrofmi, tak by to nefungovalo. A idem to vyskúšať. A vidíme, že sa nám text medzi apostrofmi zobrazil doslovne. Nefunguje medzi apostrofmi ani escape sekvencia, ani odkaz na premenné. S textovou premennou môžeme pracovať ako s celkom, ale môžeme pristupovať aj k jednotlivým znakom. Takže vytvoríme si premennú, ktorá bude obsahovať reťazec ahoj. No a chceme pristúpiť k znaku s indexom 2. Takže echo premenná, hranaté zátvorky, podobne ako polia, aj indexy pri reťazci sú číslované od nuly, takže Ačko je
index 0, H je index 1, O je index 2. Malo by sa nám zobraziť písmeno O.